Bylo to o prsa. Podcast pro všechny, se kterými se život nemazlil a nemazlí. Podcast pro všechny, kterým jejich zdraví není jedno. Podcast s odborníky na témata, jako jsou rakovina prsu, zdravý životní styl, péče o tělo a duši jako celek. Užijte si dnešní rozhovor, ať v sedu, v chůzi, v běhu, při vaření, při praní, anebo jen tak při nic nedělání. Krásný den, milí hosté, já jsem moc ráda, že u dnešního rozhovoru můžu přivítat Eriku Mokrý, která je bývalou onkologickou pacientkou. Rakovina jí byla diagnostikovaná v 28 letech a během léčby začala psát blog o životě onkologického pacienta a prostřednictvím sociálních sítí vlastně zveřejňuje tak trochu jiný pohled na toto onemocnění a celkový život. A nyní pomocí občanského sdružení, když tak mě pak opravíte, jestli to tak je, tak trocha jinak pomáhá dalším onkologickým pacientům. Eriko, moc děkuji, že jste přijala pozvání a když tak se ještě dopředstavte a pak se vrhneme na ten váš příběh. Krásny dobrý deň, ďakujem. No, dopredstaviť sa je také zvláštne, alebo človek sa nikdy sám nevie predstaviť a povedať o sebe niečo iné, čo by mohlo zaujať, ale teda tak, ako ste povedali, založila som počas liečby občianske združenie, zameriavam sa teda na pomoc onkologicky chorým pacientom, nielen na tú pomoc a hovorenie o prevencii. No a taký ten môj život po liečbe, počas a všetko okolo je tak trocha iný a ten tak trocha iný pohľad prinášam vlastne prostredníctvom mojich sociálnych sietí, teda verím, že sa mi to darí a že to tých ľudí baví, pretože je veľmi dôležité v našich životoch, aby sme sa veľa smiali a videli veci možno trošku inak. Jo, tak to musím potvrdit a musím jenom říct, že váš profil je velmi zábavný. Teď jsem se dívala a některé ty videa jsou opravdu jako, že člověka na jednu stranu jako rozesmějou, na druhou stranu ho donutí se zamyslet nad tím, co tam vlastně říkáte. Takže za to moc děkuju. A nyní se teda vrhneme na ten váš příběh a možná tak trochu jiná je i ta vaše léčba, nebo jiná, vlastně kongres běží v České republice, na Slovensku a vy jste se léčila ve Francii. Já bych se chtěla zeptat, jak se to stalo, možná, jestli jste tam žila, nebo jste tam odjela. A možná nás uvedte, no, jak se to, já se pak doptám. Ono v podstate, ja som vo Francúzsku žila a keď mi teda bola diagnostikovaná rakovina prsníka, tak všetko sa zbehlo tu. Tu som bola diagnostikovaná a tu automaticky my sme pristúpili k tomu, aby bola liečba. Nevidela som ja v podstate nejaký dôvod na to, aby som sa vracala na Slovensku, keďže ja som tu mala poistenie a všetko a bolo by to vo finále veľmi komplikované. V podstate liečba ako taká prebehla, ja vždy hovorím, že podľa celosvetových protokolov, a to je veľmi dôležité si uvedomiť, že my máme celosvetové protokoly, ktoré sú dané a je úplne jedno, či sa liečite v Čechách, na Slovensku alebo vo Francúzsku. Proste tú liečbu by ste mali takú istú. Rozdiel je ale v tom, že je možno nejaký väčší dosah alebo väčšie možnosti na nejaké inovatívne lieky, ktoré na Slovensku nie sú tak dostupné, ako sú napríklad vo Francúzsku a podobne, ale tá základná liečba je všade rovnaká. Tak bola teda aj tu. Já si zeptám, než přistoupíme fakt k tomu příběhu, tak co jazyková bariéra? Vy jste úplně v pohodě, nebo no, už řešila jste toto? V pohode, ale teda ja si myslím, že každý človek, ktorý žije v zahraničí, úplne na 100% akože v pohode nebude, vždy je niečo. Slovník, onkologický slovník sa na škole nevyučuje, zásadne, určite nie pre študentov, ktorí si robia vlastne certifikáty v danej krajine. Ja som vlastne ochorela po 2,5 roku, čo som bola tu. Veľa som si študovala na internete, aby som ten slovník mala. Pretože tá bariéra tam naozaj bola. Ja to v podstate ale robím aj stále. Ja som to 2015. a ja stále, keď idem k nejakému lekárovi, či je to už ORL, alebo, ja neviem, kardiológ, niečo nové, čo príde, tak si vždy študujem vopred ten slovník, aby som ho mala a takisto to bolo aj počas tej liečby. Jedna moja obrovská výhoda bola v tom, že ja som ako taký slovník mala, pretože som pracovala v zdravotníctve na Slovensku a tie slova niektoré sú veľmi podobné ako metastázia a podobne. Ale musím podotknúť takú vec, že vždy sa akože rozprávame o tom, že máme jazykovú bariéru a je to také negatívne, ale na druhej strane ja tú jazykovú bariéru vidím spätne, ale aj vtedy som to videla rovnako,
videla pozitívne v tom, že ľahšie sa vám povie cancer alebo cancer. Hej, čiže po francúzsky alebo po francúzsky rakovina. Poviete v tom svojom jazyku. A ja mám pocit, že to mi pomáhalo v tom, že som si neuvedomila to slovo, lebo slovo rakovina nikto nemá rád. Tí ľudia sa to boja vysloviť. Oni nepovedia, že má rakovinu, ale povedia, je chorý. Hej? Yep. A ja som to videla a vidím to aj napríklad na mojich rodičoch alebo mojich blízkych, že to slovo nedokážu vysloviť. A ja si myslím, že keby sme sa nebavili po francúzsky, tak tiež s tým mám na Slovensku problém. Ale tuto to bolo iné, čiže napriek všetkému tá jazyková bariéra mala svoju výhodu. Aha, že to není tak citově zabarvený vlastně pro nás, jako není mateřský jazyk. Jo. A jak k vám vlastně přistupovali lékaři, jako, když jste jako byla cizinka, protože třeba v České republice si myslím, že když přijde cizinec, tak to má velice těžký někdy, neplatí to vždy, ale děje se to, tak jak to bylo ve Francii, nebo ve vašem případě samozřejmě, může to být, je to člověk od člověka, ale... Je to samozrejme, je to človek od človeka. Toto, čo ste podotkli, je taká realita, ktorej som sa bála aj ja, pretože rovnaké je to aj na Slovensku. Ako náhle príde, teraz vieme všetci, ja nechcem zachádzať do politiky, ale na Slovensku je veľký problém proste s vojnou na Ukrajine, ako náhle počujú tí ľudia, že ten človek má prízvuk, tak teda prichádza taký ten... Áno, už je tamto napätie, ktoré vzniká a nie je to len teda pri Ukrajine, je to aj pri iných štátoch. Ja som mala to šťastie, že napriek tomu, že som ešte nehovorila vtedy po francúzsky tak ako napríklad teraz, som mohla by som povedať, že v 99% prípadov ani raz nepocítila, že som cudzinka. Ani raz. Oni mi to naozaj vysvetľovali dookola non-stop, až pokým som nepochopila. Boli veľmi trpezliví, naďalej sú stále trpezliví. Paradox, som mala jednu nepríjemnú skúsenosť a to bolo s pánom doktorom, ktorý bol Rus. Čiže to bolo také celkom, akože teraz sa na tým smejem a pousmejem sa, ale vtedy sa ma to veľmi dotklo, pretože by som očakávala, že možno on by bol taký na mňa možno úplne najviac milý a on bol na mňa najviac nepríjemný, hej. Čiže je to tak, ako ste povedali, všetko je od človeka k človeku. Ja si dovolím ale tvrdiť, že, a to môj manžel tiež často tvrdí, že vďaka tomu, akú ty máš povahu a vieš sa ľuďom otvoriť a naozaj sa snažíš komunikovať slušne, tak aj oni sa snažia s tebou komunikovať slušne. A to asi pomáha tiež. Jo. A já se zeptám teda, jak ten váš příběh začal, jestli jste si pravidelně prováděla samovyšetření, chodila jste na kontroly, nebo jak jste si vlastně našla bulku a jak se to celý odstartovalo? No, ja som taký príbeh, ktorý nerada to rozprávam, lebo potom veľa žien sa zlakne. Takže ja to poviem tak, ako to bolo a poviem to ľudsky, ale z medicínskeho hľadiska, aby sme sa pochopili a nevyvolali sme zbytočnú paniku. Áno. A ja som mala hrčku v prsníku a vedela som o tom, že ju tam mám a bola som pravidelne sledovaná s nálezom fibroadenom. Teraz sa veľa žien, ktoré chodia na pravidelné prehliadky, zlaknú, že aj oni majú fibroadenom a pre Boha bude z toho rakovina. Netreba sa lakať. Fibroadenom je nezhubný tumor, ktorý treba pravidelne sledovať. Pravidelne sa sleduje, pretože ako náhle začne rásť, tak už sa vie, že treba do ňoho pichnúť a robiť sa biopsia a podobne. A u mňa nastal ten prípad, že on začal rásť a tým pádom vlastne mi bola robená biopsia a zistilo sa, že je to rakovina. Opakujem sa a opäť to chcem zdôrazniť všetkým ženám, ktoré majú fibroadenom. Neznamená to, že 100% sa vám to prehúpne do rakoviny. Toto si treba uvedomiť. Treba chodiť pravidelne na tie kontroly, ako vám to lekári hovoria. Nehovorte si a neporovnávajte sa, že moja kamarátka chodí každé 3 mesiace, ja chodím každého pol roka. Každý to má inak. Všetko závisí od toho, ako dlhodobo je tá žena sledovaná, ako dlho sa to nehýbe a podobne. Čiže nechcem ja naozaj vyvolávať tú paniku, lebo viem, že vždy, keď toto poviem, tak nastane taký šum aj na viacerých kongresoch, aj takých, kde sme boli tvárov v tvár. To presne zaznelo a zažila som to. Čiže sa chcem tomu naozaj vyhnúť, preto to opäť opakujem. Nepanikárme, choďme pravidelne na prehliadky a to, že má niekto fibroadenom, neznamená, že dostane rakovinu. Takže u mňa to bolo takto. O to důležitější možná je provádět pravidelně i tu samovyšetření a sledovat si, když tam něco máme a
Pokud se to začne měnit, tak je to signál, že bychom něco už měli. Tie bolesti, lebo ten fibroadenom, ono to v podstate nezvykne bolieť a ak sa tam niečo už potom deje, tak tá žena podľa mňa to vycíti sama, že už tam má nejaké pálenie, bolesti, prípadne ju opuchne ten prsník. Čiže je to aj o tých samovyšetreniach, o tom, že sa naozaj, nie že naučíme, áno, aj naučíme, ale aj spoznáme seba, lebo treba sa naozaj obzerať. Ja viem, že to je zvláštne sa každý mesiac pozerať do zrkadla na tie svoje kozy a tak, ale treba, pretože len ten pohľad nám dá koľkokrát odpoveď, že tu sa niečo zmenilo. A ešte chcem v rámci toho samovyšetrenia podotknúť, aj keď vlastne si dovolím, že ideme z témy na tému, ale už keď sa teda budú obzerať, tak nech sa obzerajú a ja na tom veľmi, veľmi lipnem a opakujem to 2. až 10. deň od začiatku menštruácie. Je to veľmi dôležité zdôrazniť, baby to nevedia. A prečo? Je to pretože štandardne v tejto časti toho cyklu sú tie prsia najlepšie prehmatateľné, že to všetky vieme, ako náhle máme pred krámami, pred menštruáciou, tak tie prsia bolia a sú naliaté a keď už to príde, tak naozaj už je to také trošku lepšie. Takže pozerať, obzerať a chytať. No a když teda vám teda udělali pak biopsii, když ta bulka začala růst a nález bohužel byl teda pozitivní, pro nás negativní. A co se potom dělo? Šla jste hnedka na chemoterapie nebo na operaci? Ono v podstate, u mňa bol diagnostikovaný triple negatívny tumor. A s tým, že bol nejaký pôvodný plán a ten pôvodný plán bol, že budem mať chemoterapie, ožiare a potom príde následne operácia s možnou rekonštrukciou prsníka. Pardon. Toto bol ten pôvodný plán. Ten sa ale zmenil na základe konzultácie niekoľkých lekárov, pretože v mojom prípade, a ja som na tom veľmi lípla, ale aj oni mi to ako možnosť navrhli, sme chceli vlastne dať zamraziť vajíčka, pretože chemoterapia významným spôsobom ovplyvňuje plodnosť ženy, ale aj muža. Chemoterapiu podstupuje. Čiže v mojom prípade to bolo niečo, čo ja som si naozaj akože želala. Lekári to medzi sebou skonzultovali a zhodli sa, že dobre, tak poďme do toho, ale musíme zmeniť celý ten koncept. A ten koncept vlastne sa zmenil tak, že najprv mi odoperovali tumor, odstránili mi prsník, hneď na to sme vlastne začali s prípravou na mrazenie vajíčok a keď toto celé prešlo, keď sa tie vajíčka vlastne zamrazili, tak som nastúpila na chemoterapiu a následne na ožiare. Asi sa teraz niekto opýta, čo tá rekonštrukcia, ktorá tam na začiatku bola spomínaná. Samozrejme, tá rekonštrukcia možná bola a stále možná je, ale ja osobne z môjho vlastného, nazvime to presvedčenia, ale hlavne z mojich pocitov si ju neželám. Ja tým nechcem hovoriť, že to, že ti ju niekto želá, je zle. Je úplne úžasné, či si ju niekto želá alebo neželá. Ja som si ju neprijala. To je ten dôvod, prečo ja tú rekonštrukciu nemám. Nie je to preto, že by som si ju nemohla dať spraviť z nejakých zdravotných dôvodov. Že toto bol taký ten môj postup. A jak se vám žije s jedním prsem? Protože já jsem na tom stejně a neustále jako přemýšlím, co s tím druhým, jestli teda rekonstrukci nebo ne, tak proto se ptám, jak to máte vy. No, môj onkochirurg sa veľmi tešil, keď som prišla tak raz s tým nápadom, že asi by som do toho aj išla, pretože ja mám ten môj druhý prsník hruškovitého tvaru, to znamená, že nemám taký ten klasický, ako to ukázať, aby to bolo vidno pecný, ale mám vlastne ako keď máte hrušku. Čiže on sa ma na to pýtal, že vám to nikdy nevadilo takýto tvar toho prsníka, lebo to nie je úplne také, hovorím, že som to nikdy neriešila. A on že, no viete, tak keby sme vám urobili tú rekonštrukciu, tak by som vám aj tento dotvaroval a mali by ste také pekné dva. A ja som bola tak chvíľku nalomená a veľa som o tom rozmýšľala aj z toho dôvodu, že som sa bála, ako bude môj syn reagovať na to, keď napríklad sa ho niekto v škole opýta, že alebo sa mu bude vysmievať, lebo tie deti sú rôzne. Hoď my žijeme vo Francúzsku, tie sociálne siete majú nejaký dosah a podobne. A to bolo také, že prečo som rozmýšľala, že dám si spraviť tú rekonštrukciu hlavne kvôli nemu, ale potom som si uvedomila jednu vec, že
Prečo? Veď on ma bude ľúbiť takú, aká som a on už aj teraz to vníma, že mama má jeden prsník a sa ma koľkokrát pýta, že a prečo máš iba jeden, tak si to stále dookola vysvetľujeme a podobne. No ale aby som odpovedala na tú otázku, že ako sa mi s tým žije, no mne sa s tým žije úplne dobre. Ja mám skôr pocit, že horšie sa s tým žije ľuďom okolo mňa, ani nie tak tým blízkym, ale takým tým, čo si to zrazu všimnú. Lebo ja nemám problém nosiť obtiahnuté trička, hej. Ja síce ten prsník mám malý a nejak extrémne to vidno nie je z boku, ale veľakrát sa mi stane, že ľudia sa tak akože zastavia. Tu. A teraz premýšľajú, že čo? Hej? Co to je? A stalo sa mi tiež niekoľkokrát, keď sme boli, nebudeme sa tváriť, že nechodím na večierky, chodím. A sama ľudia, viete, alkohol vždy hovorí pravdu, potom teda opití ľudia hovoria vždy pravdu. A sa mi niekoľkokrát stalo, že sa ma niekto spýtal, že a to sa nehanbíš chodiť takto, že ti chýba ten prsník? No nie, ja sa nehanbím, ale asi ty sa hanbíš za mňa, ale to nie je môj problém. To je problém toho daného človeka. Áno. Veľmi mi pomohlo, a ja to nazývam takú očistu moju a rekonštrukciu, keď som si dala jazvu potetovať. Keď som si dala jazvu potetovať. Trvalo to 2 dní, celé to tetovanie, prípravy a podobne. A to bolo taký ten môj, a je to môj druhý prsník. A odvtedy ja mám pocit, že je to taká tá moja druhá koža a som s tým naozaj veľmi stotožnená. Že ja super a ľudia okolo mňa, to je ich problém. Jejich problém. Skvělý. Já to řeším, protože já mám jakoby větší poprsí a chtěla jsem se i právě zeptat, co se týče vlastně nerovnováhy, ale pokud vlastně pozorujete něco, co se týče na páteř a takhle. Áno, ja mám s tým, aj keď v podstate ten prsník je veľmi malý, čiže ja tam nemám ani nejakú záťaž toho tkaniva, tak jednoznačne s tým je problém. Pravidelne chodím k chiropraktičke. Ja aj cvičím dosť, aby sa tie svaly spevnili, ale v podstate ono aj podvedome, ako keby som si tú stranu, kde ten prsník nemám, chránila. A dochádza k nejakému vykriveniu. Plus navyše môj syn je stále taký, že chce byť na rukách, čiže 20 kg. Ja ho nosím na tej pravej strane, čiže celé je to také nevyrovnané. Mala by som nosiť, ja sme sa o tom rozprávali s lekármi, že nejakú takú tú protézu, lenže ja im vravím, OK, ale na mňa takú nevyrobili. Takže čo mi tam chcete dať? Boku maličku nemajú. Takže hovorím, OK, tak ten prsník nemám, teraz mi dáte nejakú protézu, zrazu tá bude väčšia jak tento a ako to bude vyzerať. Takže radšej investujem ten svoj čas do toho, že sa venujem sebe vo fitku aspoň hodinku denne, každý druhý deň, alebo ako mi to vyjde. A chodím teda pravidelne k tej mojej chiropraktičke, alebo mám fyzioterapeutku, ktorá ma sleduje a vie mi povedať, že ako. Ale je to, áno, je to také, zo zdravotného hľadiska to tiež nie je úplne easy peasy. No, není. Já bych se teda teďka chtěla překlonit k té chemoterapii. Takže vy jste šla první na operaci a pak následovala chemoterapie. Jak jste ji zvládala? No, tak ja som si to myslela, ja som do toho išla s tým, že ja sa presvedčím, že mne nevypadajú vlasy, lebo sila mysle je dôležitá. A tak som sa nastavila a nastavila som sa aj na to, že vlastne mne určite nebude zle. Že proste ako všetko je v hlave. A doteraz si pamätám, ako mi lekár vraví, že no Erika, tak viete, ideme na tú chemoterapiu a nebudeme si klamať, bude to tá červená. Tu sa to volá FEK, neviem, ako sa to volá na Slovensku, alebo v Čechách. Tá je v podstate tá najagresívnejšia a najsilnejšia. Tady tomu říkáme Aperol, no. No. A viete, tak dáme vám lieky proti nevoľnosti. A ja mu vravím, nie. Ja žiadne lieky proti nevoľnosti nechcem, ja žiadne nepotrebujem, proste to zvládnem. A on sa tak na mňa pozerá a vraví mi, nie, Erika, viete, ale tak aspoň do zásoby. A ja, že nie. Som tam presvedčila, že ja nechcem, ale povedal mi, že jedný mi musí dať, že to si musím dať proste 100%, preto chemoterapiou si ich musím dať. Hovorím, dobre, keď inak nebude, tak aspoň tieto si dám. No a sila mysle nezafungovala, pretože mne teda prvá chemoterapia mne vždy tiekla chemoterapia piatky,
A skončila som veľmi zle a bolo to naozaj hrozné. V pondelok mi volali z onkológie, že ako som teda zvládla víkend a ja, že teda strašne. Ale my sme si s mužom povedali, no tak každému býva po chemoterapii zle, no tak to musíme vydržať. Proste to asi takto má byť. No ale nemala. Ja to mi povedala sestrička, prečo ste neprišli na urgent, že pre Boha, veď keď vám bolo takto zle. Ja, že ja som si myslela, že je to normálne. Čiže na tú ďalšiu chemoterapiu som si vydrankala lieky s obrovskou... som ich prosila, že proste ja potrebujem viac tých liekov, že to sa fakt takto nedá, takže mi navýšili jej dávku. No a v podstate po tej druhej chemoterapii vďaka liekom som to zvládala o mnoho jednoduchšie. Jediné také, čo bolo a čo mne fakt veľmi vadilo, boli tie kortikoidy, z ktorých som bola, že napuchnutá a teplo a zima a celá červená až bordová a tuto hrozné fľaky. To bolo také najhoršie, ale inak sa to dalo zvládnuť. Piatok chemo, v pondelok do roboty, od pondelka do štvrtku a potom som zase takto fungovala. Čiže toto bola moja chemoterapia a najkrajší zážitok z mojej chemoterapii bol ten, že najkrajší. Ale v podstate ja som po druhej chemoterapii odišla 2000 km autom s mojím manželom a zobrali sme sa. Takže ja viem, že ľudia sa boja chemoterapie, boja sa toho, čo bude. Ja nevravím, že to je super a truper, pretože to nie je to naozaj náročné, ale treba si uvedomiť to, že sú lieky, netreba sa hanbiť si ich vypýtať. Netvárme sa, že nám pomôže aromaterapia a všetky prírodné doplnky, pretože to je blbosť. Ja som zástanca medikamentóznej liečby a alternatívnu liečbu si môžeme dať ako doplnok po dohode s lekárom, aby sme zase neznížili účinky chemoterapie a podobne. Čiže toto bola taká tá moja chemo. No a ja som v podstate mala 3 červené a 12 taxolov. V podstate ja som pracovala celý čas počas liečby. To se možná zeptám, musela jste pracovat, nebo je ve Francii, že můžete zůstat na nemocenské, jako je to v České republice? Ja som nemusela pracovať, ja som mohla normálne ostať akože na penke, ale ja som si nevedela predstaviť, že zrazu zostanem doma, zavretá, medzi 4 stenami a ten mozog by mi išiel. Ja som takto normálne fungovala ako normálny človek, ktorý proste išiel do tej roboty, ráno, po obede prišiel, dobre, bola som niekedy viac unavená, niekedy menej, ale ja som sa naozaj snažila pokračovať v mojom živote tak, ako predtým. Veľa ľudí si myslí, že budeme musieť všetko zmeniť. Každý reagujeme inak. Nebudeme sa tváriť, že nie, ale naozaj z veľkého percenta som ostala v režime, v akom som bola a dokonca ja som počas chemoterapie začala cvičiť kardio. Čiže my sme domov kúpili, ja som to volala pekelný stroj, ten Orbitrek a na to sme mákali s mužom, sme sa striedali. Jediné, čo potom už bolo v rámci chemoterapie, kedy som prestala pracovať a zostala som na penke, odišli mi nechty vlastne na rukách a nebolo možné, v podstate ja som si nevedela zapnúť ani nohavice a ísť na záchod. To je realita, takže preto ja som vtedy už musela prestať proste pracovať a musela som ostať doma. To sa nedalo. Ale inak som fungovala celý ten čas normálne a bolo to pre mňa dôležité. Ale ak niekto chce ostať na penke, netreba si hovoriť, že ja teraz musím. Nie, proste keď sa na to ten človek necíti, nech ostane doma. Pretože my sami vieme, čo je pre nás najlepšie. Pre mňa bolo najlepšie ísť medzi ľudí a byť tam. A mě by ještě zajímalo vlastně ten systém ve Francii, tam to teda je, že pokud jste nemocná, můžete normálně zůstat doma a jsou vám vypláceny nějaký peníze. Co se týče ještě operace, se vrátím zpátky, tam jste byla na operaci a hned vás poslali domů, nebo jste tam mohla pobít třeba 3 dny, protože v Americe posílají hnedka domů, tady zase může být klidně jako, tak jak to je ve Francii. No, zrovna asi 3 dní dozadu som na týmto rozmýšľala, ani neviem prečo som sa vrátila k tejto mojej nejakej spomienke. Oni ma vlastne zoperovali s tým, že dali mi možnosť ísť domov alebo ostať. A ja som si vybrala možnosť ostať,
Som mala tú drenáž zavedenú a ja som proste s tou drenážou sa necítila, že by som išla proste domov. Takže ja som normálne ostala, oni s tým nemali problém. A potom ešte so mňou riešili, že ako sa cítim po takej tej fyzickej, psychickej stránke a potom ma pustili. Nechcem klamať, ja si fakt teraz nepamätám, že koľko dní som tam bola, ale potom mňa asi 3 dní po operácii určite. A potom v podstate niekoľko dní na to, nepovedala by som, že týždňov, ale dní, keď sa tá jazva už zahojila, tak okamžite sme nabehli na režim fyzioterapie. To znamená, že vlastne ja som chodila 3-krát do týždňa k fyzioterapeutke, ktorá mi odliepala vlastne kožu a sval od kosti. Pracovala s tou jazvou a pracovala mi vlastne s pravou rukou, pretože u mňa bolo odstránených 7 uzlín, takže aby vlastne nedošlo k lymfedému a podobne. A to mi podľa mňa veľmi pomohlo, lebo fakt ja mám krásnu jazvu, a aj tá koža je skvele odlepená, že necítim také bolesti, keď sa napríklad rozprávam s niekým iným, kto toto nemal a nezažil. Jo, tak tohle je skvělý, protože tohle třeba jako nechci porovnávat, ale v České republice zatím tohle je trochu vázne a je super, že to vlastně nás jako funguje někde a máme tu vidinu, že to bude někdy časem i takto fungovat v České republice. Já se ještě jenom zeptám, když vás pouštěli domů, dali vám nějaké informace, jak se starat právě o tu jizvu, o tu ránu a co můžete dělat a nemůžete nějaké režimové opatření, nebo vás pustili bez jakýchkoliv informací? No, v podstate tuto to funguje tak, že vám okamžite dávajú vlastne lekársky predpis, alebo ako to povedať, poukaz. Vám domov chodí zdravotná sestra, ktorá tú jazvu kontroluje, ktorá sa vám o tú jazvu stará, ktorá proste robí všetko. Čiže vy absolútne nič neriešite. Vy jej iba jednoducho zavoláte, ktorá je vo vašom sektore, poviete adresu, ona príde a o všetko sa vlastne postará. Čiže toto bolo také, že ja som ani nemala nejaké pokyny extra, že čo mám robiť. Lebo tu je ten systém fakt tak prepracovaný až príliš a tí Francúzi si to absolútne nevážia. Ja stále vravím, že viete čo, tam chodte niekam do inej krajiny, prežite tam týždeň v tej nemocnici a potom sa vráte sem a ruky, nohy budete boskavať tým lekárom. Ja som mala možnosť ja vždy si sa snažím mať samostatnú izbu, je to pre mňa dôležité a raz sa mi stalo, že nemali voľnú, tak na jednu noc som bola s jednou pani na izbe a ona sa mi strašne sťažovala na ten ich systém a na tú ich stravu a na všetko. Ja som tam ležala a vravím si, Pane Bože, my máme sprchu, záchod, proste normálne, že na izbe. Máme tu telku, máme tu Wi-Fi, tuto mám sestričku cez chodbu, jedlo také, že ja som zjedla všetko, normálne. Predjedlo, hlavné jedlo, dezert vám donesli, ovocie, proste, že ideál. A ona sa mi tam sťažila. Ja nevravím, ale ja som to zažila aj štátnu nemocnicu, ja som to zažila aj súkromnú nemocnicu a oni, áno, sú na inej úrovni a bohužiaľ si to tí Francúzi nevedia vážiť. Oni sú tak rozmaznaní tým všetkým, čo majú, že oni absolútne nevedia, čo majú. To je hrozné. A ja som si toto ja som to vedela už aj predtým, lebo ja som robila na Slovensku v zdravotníctve. Jak to tam funguje a keď som prišla sem a začala to vidieť, ja som tak strašne vďačná. Všetko sa deje pre niečo. Hej, všetko. Tak ako keď ja to vidím spätne, že som odišla z toho Slovenska, hoď som nechcela z nejakých dôvodov, ale tak mala som tu svojho partnera a tešila som sa na ňo. Ja neľutujem, že som sem prišla. Ale realita je taká, že ja keby som tu nebola, ja už tu nie som ako reálne, že ja už nežijem. Proste takto to je. Pretože tu je systém tak prepracovaný, že tu nečakáte na vyšetrenie pol roka. A na výsledky tu nečakáte ďalší mesiac. No, to jsem vlastně jsem se zapomněla zeptat, jak to probíhalo rychle. Jestli jste šla hnedka na biopsii, kdy jste měla výsledky a kdy jste šla na léčbu možná. No a to je presne to, čo ja vždy tak akože prizvukujem, ja keď sa stretnem s nejakými inými organizáciami alebo mám možnosť hovoriť s nejakými vplyvnými ľuďmi, ktorí dokážu veci zmeniť, tak ja im poviem, že tak ale veď sa pozrime na to, ako to funguje. Vysvetlite mi, prečo toto nefunguje a niekde inde je to možné. Ale aby som odpovedala na otázku, v podstate neurobili sonografiu a doktorka mi vraví, Erika,
potrebujeme do toho pichnúť. Súhlasíte s tým, aby sme to urobili teraz? A ja hovorím áno, urobíme to teraz. Mhm. Keby som na Slovensku, neviem, ako to funguje v Čechách, ale keďže ja som robila aj na radiológii, tak viem, ako to je, tak na Slovensku je to veľmi jednoduché. Predstavíme si situáciu, slečná pani si nájde hrst v prsníku, zavolá som gynekologovi, kým dostane termín, čaká na termín ku gynekologovi, aby jej dal žiadanku na sono. Potom čaká vôbec na ten termín na to sono, potom sa tam konečne na to sono dostane. Tá doktorka jej povie, že Ježiš, no treba vám do toho pichnúť, ale potrebujem žiadanku na tú biopsiu, takže ona zase volá svojmu gynekologovi, že treba žiadanku na biopsiu. Keď ju konečne má, potrebuje dostať termín na tú biopsiu a potom ešte budeme tajne veriť, že sa doktorka trafí. Jo. To je realita. A u mňa to bolo... No. Gynekologička, žiadanka na sono, termín na sono a tu sme zostali v tom, že termín na sono, biopsia, okamžite a už vtedy tá doktorka vedela, lebo podľa toho oni vedia, že je to zlé a už vtedy mi ona začala bukovať termíny k onkochirurgovi, lebo vedela, že aj keby to náhodou bolo nezhubné, musí to ísť von, ale vedela, že je to zhubné. Čiže už sme išli dopredu a robili tie kroky preto, aby sme si absolútne všetko proste skrátili ten čas. Čo sa týka CTčka, čo sa týka magnetickej rezonancie, ja som mala to šťastie, že som mala, oni sa asi aj báli, lebo som mala proste málo rokov, ten tumor bol veľký, proste triple negatívny, mysleli si, že má metastázy v uzlinách, oni ma už videli mŕtvu, hej, ako to je realita. Tak aspoň chceli mi to zachrániť, čiže dali mi aj skoršie termíny, ale napríklad tu čakáte na výsledok z CTčka, že oni vás skenujú a ten výsledok máte, ja neviem, do hodiny a s vami sa ten lekár porozpráva. Ten radiolog vám povie, čo tam máte. To je super, no. Protože já jsem čekala na výsledky z vyšetření kostí a bylo to nejhorší 2 týdny pro mě, no. Takže ja si to neviem predstaviť. Akože pre mňa som nerobili scintigrafiu, tam som vypila tú tekutinu, ešte ona tam prišla zaskafandrovaná, tá sestrička mi pichla tú látku, teraz som tam pila tú vodu, čakala som, 100-krát som sa išla vycikať a potom som čakala už len vlastne na výsledky. Si ma posadil doktor, zavolal si ma a povedal mi, OK, Erika, takto, kedy začínate? Bolo všetko. Tak to je super. No já se teďka vrátím, my jsme probrali teda chemoterapii a po chemoterapii jste šla na ozařování nebo ne? Hej, tam bol nejaký rozostup niekoľko dní, ale nebolo to, že 3 týždne, nepamätám si to už presne. Čím viac som o tej liečby, tak tým to tak akože zabúdam. No. Asi to mozog chce aj vynechať, ale ja si myslím, že na čo si pamätať niektoré veci v živote netreba. Pamätáme si radšej tie krajšie. Ja som v podstate skončila tých 15 chemoterapií, potom tam bola taká chvíľinká pauza a išli sme na 25 ožiarov, ktoré boli vlastne každý deň, od pondelka do piatku. A bolo super to, že ja ináč doteraz napríklad nechápem, ako som dokázala fungovať, pretože ja som všade chodila autobusom. Sama. A muž ma prišiel zobrať po chemo a na ožiare som chodila normálne sama autobusom, tam naspäť každý deň. Naozaj doteraz tomu nerozumiem, ale podľa mňa každý človek má v sebe takú obrovskú silu, že keď chce, tak dokáže úplne že brutálne veci. Ale chcela by som k tým ožiarom povedať jednu vec a to tu, že veľa ľudí sa bojí ožiarov a popálenia tej kože a všetkého okolo a chýbajú nám také tie nejaké informácie o tom, že ako sa o tie miesta starať. A ja som natrafila naozaj na skvelý tým lekárov, ja mám okolo seba úžasných lekárov. My sme riešili aj alternatívne podporné liečby a oni boli za, ale ja som nič nezatajovala. Proste všetci vedeli, takto to budeš robiť, toto budeš užívať a podobne. A ja som popri chemoterapii a popri ožiarom chodila aj na akupunktúru a podporovala som to, teraz som zabudla slovo. Nikto tomu neverí, lebo to sú tie malé culac, homeopatia. Jo. A na homeopatiu a podobne. A táto doktorka, ona teda, to bola internistka, normálne ako mala vzdelanie a plus robila tú čistú medicínu a všetky tieto veci okolo. A ona mi poradila taký super trik,
A to je ten, že v podstate to ožarované miesto musí byť vždy čisté. Žiadne dezodoranty, nič pred tými ožiarmi. Hneď ako vlastne sa mi tie ožiare skončili a prišla som domov, som si to potierala gelom 100% z aloe vera, ktorým som mala vlastne v chladničke. A večer som si to natierala vlastne kokosovým olejom, ktorý som mala zmiešaný s čajovníkovým olejom, 3 kvapkami. A musela by som sa pozrieť teraz normálne, že do mojej brožúrky, aby sme si povedali presný recept, ale tým chcem povedať to, že to super fungovalo, pretože baby na ožiaroch, asistentky, sa ma pýtali, Erika, čo vy si dávate, lebo vy máte tú kožu tak super, že toto som ešte nevidela. Ona bola začtvenaná a podobne, ale ja som nemala absolútne také popáleniny, ako mnohé tie baby majú. Čiže je veľmi dôležité sa o to starať a netreba sa toho báť, že netreba počúvať ľudí. Lebo ľudia vám budú hovoriť iba, že bože, ty ideš na tie ožiare a popálíš sa. Čo keby sme si začali hovoriť medzi sebou? Vieš čo, aj ona mala rakovinu a prežila. Vieš čo, aj jej robili ožiare a vôbec nemala popálenie. Tak to ja také neměla. A svet bude prostě super. Já jsem vlastně taky byla úplně jako v pohodě. Jako byla jsem unavená, ale neměla jsem vlastně nic, protože já si myslím, že to je i v tom nastavení, že když tam člověk jde s tím, že se strašně bojí, tak to tělo na to může trochu zareagovat. A naopak, když tam jdeš, já jsem tam chodila si odpočinout a vlastně to bylo, relativně v pohodě to nebylo, ale spálená jsem nebyla. Takže myslím si, že to pozitivní nastavení je fakt důležitý, ale nefunguje 100% samozřejmě. Nefunguje 100%, akože ja nemám ráda takéto tieto, že toxický pozitivizmus, lebo to ne, to vůbec. Zaváňa už teraz, čo sme si povedali. Nebudeme sa tváriť, že nie. Ne. Ale poďme sa presvedčiť, že to bude super. Je veľmi dôležité si priznať vždy strach, čo ja vravím, pretože je úplne normálne, že sa bojíme. Je úplne normálne proste kričať, plakať, mať obdobie nenávidenia seba a všetkých okolo. Ale mne čo pomáhala taká tá moja mantra a to, čo ja som si stále dookola opakovala, bolo to, že mne keď vlastne zobrali ten prsník, tak my s ním zobrali vlastne aj tumor. To znamená, že my s ním zobrali aj rakovinu. Čiže ja už som tú rakovinu nemala. A všetko to, čo prišlo po nej, sa volá zabezpečovacia liečba. Aby sa tá rakovina už nevrátila, aby sa tie bunky vlastne nejakým spôsobom zničili. A ja aj keď som chodila na tie ožiare a tiež som si tam tak leškala, oni mali na strope, neviem, čo ste mali vy, ale oni mali palmy a more a hrala tam nejaká hudba. Super to bolo. Tak ja som si vždy, keď to proste tak bolo a prišlo to, že OK, tak teraz už to akože šľahajú a ožarujú, tak ja som si len tak v tej hlave vravila, že OK, tak poď do mňa a ak tam ešte niečo ostalo, tak proste to pošli. Môže sa to nadávať? Mierne? Môže. Tak to pošli proste, že do riti. Lebo proste ja to nechcem. Ja na to nie som pripravená, ani som nikdy nebola a ja som tu jednoducho preto, aby som tu mohla byť aj zajtra, aj pozajtra. Tak mi ten ožiar tam šláhnite, pre mňa, za mňa ma aj spálte, spravte mi aj 10 plus gierov, ale urobme všetko preto, aby som prežila. Toto bol môj pohľad a takto sa snažím ja vidieť veľa vecí aj všeobecne v mojom živote. Vravím, zaváňa to možno fakt tým toxickým pozitivizmom, ale prežili sme si aj vy a aj ja veľa vecí a človek sa začne pozerať tak trocha inak na ten svet. Že fakt, mne sa stane, že ja kráčam po ulici a ja si zrazu uvidím, že ty kokso, ja vidím tento list, ktorý je zeleno-žltý a ja vlastne ho ešte stále môžem vidieť. A to je proste, to je tak úžasné uvedomenie si, ale netvárme sa, že ja to zažívam každý deň, ne? Čo? Ja mám niekedy akože... Ale potom príde toto, kedy sa dojmem na ulici pri liste. To je krásne. Jo, znám to ale taky. Ale aj tá rakovina nás niečo naučí. Hej? Ano. Já bych se ještě chtěla zeptat, jak to bylo po léčbě teda. Pak vlastně, když člověk absolvuje tu léčbu,
vy jste vlastně hormonální léčbu neměla, protože jste byla triple negativní, tak najednou nastane ten okamžik, kdy teda je konec. A jsme jako zdraví, mohli bychom bouchat ten šampus konečně, máme ten sample a to se u vás dostavilo. Bouchala jste šampáňo a byla jste šťastná, že konečně to máte za sebou, nebo ne? No, chystám na toto teraz jedno video, paradoxne na túto tému. Musím to nejak spraviť, že do minúty, aby to bolo také, že rozumné a dalo to nejakú hlavu petu tým ľuďom a ešte sa aj zasmiali a zamysleli. Toto možno trošku rozviniem. Ja si myslím, že najhoršia časť v živote onkologického pacienta, ktorá príde, je vyliečenie. Lebo všetci by čakali a všetci od vás aj čakajú, že vy zrazu, keď už akože je tak wow, proste ja som zdravá, veď však sa tiež, proste si to zvládla a prežila. A vy zrazu tam proste stojíte, zavrete za sebou na tej onkológii dvere, alebo sa zavrú same. A rozmýšľate, že čo ďalej? Vlastne celý ten kolotoč, v ktorom ste boli, toho non-stop uisťovania, každodňového, každotýždňového, odber krvi, konzultácia u onkologa, tie isté tváre, tie isté sestry, ten istý koktail, ten istý ožiar, tá istá posteľ, tá istá hodina, ono sa to proste skončilo a vy zrazu máte čas rozmýšľať. Áno. A to je podľa mňa najhoršia vec, ktorá sa stane, že sa, než najhoršia, ale proste vtedy príde ten najhorší pocit toho onkologicky chorého pacienta, že on už nie je v tom svojom zabehnutom a má až príliš veľa času rozmýšľať a vtedy mu to celé dojde. A u mňa to bolo podobne. U mňa prišiel najhorší stav po. Pretože vtedy ja som začala fakt rozmýšľať a bolo to šialené. Bolo to šialené a preto ja aj teraz, keď sa stretávam s nejakými onkologickými pacientami alebo nevyhľadávam ich zámerne, lebo nerobí to dobre ani mne a ani im niekedy. Veľa sa porovnávame, každý sa porovnáva. Ale ak sa mi to stane, tak ja im vždy poviem, že OK, a ako sa teraz cítiš? A povedal si to niekomu? A prečo sa tváriš, že si v pohode, keď v pohode nie si? A práve vtedy, po tej liečbe, ja si myslím, že vtedy je najdôležitejšie vyhľadať psychológa a rozprávať. A veľa rozprávať a povedať pravdu. Pretože my, keď tú pravdu nepovieme a ani si ju sami pred sebou nepriznáme, lebo my si sami hovoríme, že bože, veď ja by som sa mala tešiť, veď som už vyliečená, ale vlastne sa ten človek neteší. Tak sa dostávame do úplne nejakých proste, do takého kruhu, točíme sa, proste sa točíme a je ešte horšie. Čiže u mňa bolo presne toto. U mňa toto nastalo a nastalo to u veľa ľudí. Čiže ak nás pozerá, alebo sa nás bude pozerať a počúvať niekto, kto má vo svojom okolí či už onkologického pacienta, alebo vyliečeného onkologického pacienta, alebo teraz máme túto otázku, tak sa ho opýtajte, ako sa má. A netvrdte mu, že veď sa tiež, veď si to teraz užívaj. Nie. Áno. Fakt sa ho iba opýtajte, ako sa má a vypočujte si ho a nehovorte mu, čo má robiť, lebo ja viem, že to je hrozne, ale viete o tom, čo on má robiť. Áno, přesně tak. No. A vy jste teda se s tím nějak vypořádala, jak se teďka cítíte? No tak ja už som, že 7 rokov po a teraz už došlo takéto konečne, že sa cítim lepšie. Že už nerozmýšľam asi tak 100-krát za deň, kedy sa mi to vráti a či sa mi to vráti, ale už rozmýšľam len tak možno 3-krát do týždňa, čo ak? A možno ani to nie, hej? Ale naozaj to, čo mi hovorili vtedy iní ľudia, ktorí už boli proste dlhšie po liečbe, tak oni mi stále vraveli, neboj sa, ono to príde. A ono to naozaj prišlo. Ale každý to máme inak. A veľmi, čo mi pomáha aj teraz, je to, že keď mi niekto napíše, že ja som 18 rokov po liečbe, dnes mi prišla taká správa, píše mi jedna kočka, ja som 18 rokov po liečbe. A ja, že lebo to je brutál. Ja, toto my nepoznáme. Ja neviem, koľko vy poznáte ľudí, alebo predtým, keď
vám bola diagnostikovaná, ste mali rakovinu, lebo hovorím o minulom čase, že koľko ste poznali ľudí, ktorí prežili. No ja som nepoznala nikoho. No ja som poznala všetkých, čo umreli a všetci mi ich aj vymenovali. Áno. Ale teraz, pretože sa fakt snažím zameriavať na to, že poďme si hovoriť tie krásne príbehy, ako jasné, na rakovinu sa umiera sa aj na chrípku. Ja viem, že porovnávame neporovnateľné s neporovnateľným, ale poďme si radšej hovoriť, že kto prežil, lebo to strašne pomáha. Áno. A vravme si, že ja som tu 5 rokov po, ja som tu 7 rokov po, ďalší 10, ďalší 22, 25. A to sú krásne príbehy. To sú krásne príbehy toho, že sa to dá zvládnuť. Že sa dá mať po liečbe dieťa spontánne, hoď som mala zamrazené vajíčka. Aha. Je dôležité si hovoriť také tie pekné príbehy, aj keď je tam tá súčasť tých škarečích, ale život je aj o tom. Život je aj o smrti. Děkuji moc, já si myslím, že to je krásný vlastně zakončení, takže vám moc děkuji za váš čas a přeju nám obou a všem, aby jsme byli už jenom zdravé a aby se všechno dařilo tak nějak. Aby bolo všetko v poriadku, tak ako má byť. A hlavne ja stále vravím, že ja želám ľuďom len, aby boli šťastní. Bo keď je človek šťastný, tak má všetko, čo potrebuje. Děkuji moc za doposlouchání do konce. Pokud se vám tato epizoda líbila, budu moc ráda za like, případně sdílení dál, ať tento podcast může pomoci co nejvíce lidem a ženám, ba právě s rakovinou prsu. Aby vám neutekl žádný další rozhovor, nezapomeňte dát odběr na YouTube kanále, Spotify nebo Apple Podcast. Pro další informace sledujte Instagram Prsa v háji nebo Tělo v cajku nebo oba dva.